počiatku. Nič nepovstalo, iba skrze Neho. Všetko povstalo. To on povedal. To nepredstavuj si nejaké veci tam. Nie. Nepredstavuj si nejaké veci. Ja chcem, aby si vedel. Jak tu on sa predstavuje. To on povedal. Nie je svetlo. To on zobral prach zo zemi. To on ťa tvoril, Ježiš. Nemôžeš tu. Pozri, nie. Ľudia si berú tak. Tak Ježiš prišiel až vtedy, keď sa narodila Mária. Čo tu berú? Nie. Písmo. Tí, ktorí majú Ducha Svätého. Tak vedia, o čom to ide. A tí, ktorí nemajú Ducha Svätého, môžeš im to hovoriť, aj tak to nerozumiem. Lebo to Duch Svätý vám musí zjaviť. Halleluja. A keď sa tu predstavil, že on je počiatok Božieho stvorenia. A pozri sa. Pozri sa, že je to pre počiatok. Naozaj použité slovo. Toto slovo ukazuje nám, že je to ten, ktorý všetko stvoril. Pozrime sa na dôležité body. Ježiš, ktorý vytvoril slovo, nech sa stane, ktorý všetko stvoril. Keď v Novom zákone hovoril, toto. Vstaň a choď. Vstaň. Odpúšťaj sa ti hriechy. A v Starom zákone od začiatku sa začalo hovoriť. A nech je svetlo. A nech sa oddelí voda. A začal stejný tvoriť. Nepodobá sa to Bohu. Toto je ten istý Boh, ktorý pracoval v Novom zákone aj v Starom zákone. Toto je ten jeden, ten istý Boh. Halleluja. Čo hovorí? Viem o tvojich skutkách. Nie si studený, ani horúci. Kiež by si bol studený, alebo horúci.